Zdravím všetkých divákov kanála FT Fishing, vítam vás pri mojom druhom videu zo série Malý Dunaj. Vrátil som sa v ňom na moje obľúbené miesto. Prišlo vydatné ochladenie, ktoré trvalo asi 2 týždne. Na toto miesto to malo veľký vplyv, ryba sa odtiaľto stiahla. Našťastie som tu bol aj v prvý deň tohoto ochladenia, kedy vydatne pršalo. Jedného kapra sa mi podarilo spraviť a toho vám teraz ukážem. Máme tu jedného krásneho javčika, 57 cm, záberek od kapra, vyhlova zo stoličky v momente. Ako prvá rybička dnešného dňa som šťastný, dúfam, že príde aj kaprík. A najal sa akože krása, keby to chytil nejaký prívlačiar, tak mu dám odzor.
Takže po jalčekovi tu máme prvého kapra, je to ikernačka, má 7,6 kg, 76 cm, pekné čísla, pekne to vyšlo. Je to šupinač, ukážeme si ju. Je to krásna ryba, nemá jedinú chybičku, na to, že je vo výtere, nie je tak poškodená. Ideme ju vrátiť do vody, aby sme jej nejako neublížili. A ideme chytať ďalej. Už som mal skoro všetko zbalené, posledná udica vo vode a ešte prišiel na záver takýto malý jalček. Aby sa so mnou rozlúčil, tak ja sa rozlúčim s ním a pustím ho do vody. Po tomto upršanom dni som tu bol ešte viackrát, avšak sa mi bohužiaľ nepodarilo chytiť cieľovú rybu. Pochytal som kopec jalcov, karasov, pleskačov, čo ma stalo akurát tak kopec olova a peňazí. Takže používam odpadávacie klipy. Bohužiaľ, keď tak človek chytá, musí s tým počítať. Vyskúšal som ešte raz chytať na gule, ovšem dopadlo to tak, jak som predpokladal. Chytil som zase iba korytnačku. Zvažoval som, či ju mám vôbec pustiť, lebo to bola korytnačka písmenková okrasná, čo je náš pôvodný druh. My máme korytnačku močiarnu. Ale nemal som to srdce, hodil som ju naspäť. Našťastie príroda si vie väčšinou poradiť sama, plavú to aj nutrie. Je tu tých korytnačiek viacej, jednu z nich si chytila a začala ju chrúmať, takže verím tomu, že tento problém sa odstráni sám. Prešiel nejaký čas, keď ochladenie konečne pominulo, prišiel som sem znova a podarilo sa mi chytiť konečne jedného pekného kapra. Môžete si ho pozrieť.
Tak som znova pri vode, aj keď len na pár hodín. Podarilo sa mi chytiť krásnu rybu, 82 cm, 11,9 kg, krásna pupkatá. Ukážem vám ju. Veľmi si ju vážim. Je to po dlhšej dobe, čo bolo toto schladenie, prvá ryba. A hneď sa podaril takýto krásny šupináčik, vysoký, stávaný. Super. Dnes to dobre začína, mám len pár hodín, ale stálo to za to, že som sem prišiel. Vrátime ho naspäť do vody, tam kam patrí, aby ešte niekomu prípadne znova nemohol spraviť radosť. Bol som potom ešte s kamošom na druhom fleku. Tam sa mi podarilo spraviť iba jedného kaprika. Asi 70 cm, 4 kg, ani som ho nemeral, nevážil. Nebola to nejaká trofejná ryba, vrátil som ho hneď do vody. Takže bohužiaľ máte iba fotku. Ale medzi tým boli chalani asi o kilometr pod nami. Boli tam na 4 dní. Za 4 dní síce chytili iba 2 ryby, ale veľmi pekné. Jeden bol kapor 13+. Kamarát si prekonal osobák, takže dostal polievačku. Ďalší deň znova ráno, obidve ryby boli chytené ráno, sa mu podarilo chytiť ďalšieho kapra 14+, takže znova si prekonal osobák. Druhá polievačka. Okrem toho chytili iba kopec servitiek, vlhčených obrúskov, handru. Máme túto kúsok v Rakonsku čističku, čo nám vypúšťa kvalitný bordel. Sme zásobovaní. Samozrejme, keď sú nejaké prívalové dažde, tak máme úhyn rýb, ale to je kapitola sama o sebe. Budeme pokračovať ďalej vo videu a skúsim chytiť ešte nejakú rybu radšej. Spravil som malú zmenu na montážach. Mal som takú skúsenosť, že prišla mi k tej montáži ryba, normálne som videl, jak sa tam robia bubliny, že tam prijíma. Myklo mi špičkou, že to zobrala, ale nechytila sa, nebodla sa. Hľadal som nejaké riešenie. Rozhodol som sa, že budem používať tungsteny typu Wormer, to je napodobenie na nejakého gamarusa alebo vodného červa. Ten Wormer tak pekne vytáča ten háčik, že sa dobre zabodne v tej papulke. Na jednu montáž to dávam, na jednu ne. A ukázalo sa mi, že montáž, kde to používam, mi častejšie chytá ryby, takže to asi začnem používať na obidvoch montážach. Je tam ten háčik aj peknejšie zabodnutý, väčšinou v spodnom písku. Ryby sa nevypínajú, čo je super. Háčik používam Mugu, používam veľkosť 4. Príde mi to ako úplne univerzálna veľkosť, není ani malý, aby sa tá ryba vyrezávala, není ani moc veľký, aby sa nevedel zabodnúť. Je veľmi ostrý, vydrží byť ostrý, používam ho aj v riekach, kde sú kamene, kde sa ostatné háčiky zvyknú túpiť. Tento vydrží, takže ho doporučujem aj vám. Dúfam, že sa dnešné video páčilo, že ste boli spokojní s tým, aké ryby ste videli. Ja som spokojný s tým, aké ryby som ulovil. Boli vydreté, vyčakané, ale tak to má predsa byť. Nie je to vždy len o tom, že prídeme k vode, nahodíme a za 5 minút máme trofejnú rybu. Človek si to potom oveľa viacej váži, keď si na tú rybu aj chvíľku počká. Takže verím tomu, že sa čoskoro vidíme v ďalšom videu. Ja vám prajem pekné úlovky, nech vám to pípa a všetko dobré.